Ahojte, pozdravujem vás všetkých. Na úvod hneď pripomínam, že nevysielam pre všetkých a nevysielam žiadne univerzálne pravdy, všezahrňujúce, všeobjímajúce a proste zdieľam absolútne svoje subjektívne, aktuálne prežívanie a vnímanie a pre tých len s ktorými to aktuálne rezonuje, pretože prežívajú niečo podobné. Inak sa ani nedá zdieľať. A ešte ďalšia vec. Ľudia majú častokrát sklony porovnávať ľudí, kto to ako má a kto to ako zdieľa a kto kde je. A to sú ďalšie a ďalšie nejaké naivné predstavy o tom, že tu je nejaká univerzálna jediná pravda, v ktorej by sa mali všetci stretnúť a všetci by to mali nejako rovnako vnímať. Je úplne jedno, či je to v politike, či je to v spoločenstve, spoločenskom žití ľudí alebo nejakom spirituálnom, nejakom náboženskom. To mi nikdy nesedelo a prečo mi to nesedelo? Pretože to je úplne naivné, pretože to vedomie sa tu prejavuje cez každého úplne inak. A všetko v tom iluzórnom čase sa prežíva cez každú bytosť úplne inak. Darmo, že sme tu všetci teraz, čo tu sme, naraz, ale v tých našich iluzórnych príbehoch sme každý ako keby proste v nejakej inej fáze alebo niečo iné sa nám deje. Aj keď sa veľa vecí podobá, tak každý to vníma a prechádza úplne inak po svojom. Pretože to je vlastne to jediné, čo sa tu akoby deje na tej planete, že to vedomie sa zažíva cez každú jednu jednotku naprogramovanú inak pre tú novú a zase inú skúsenosť. Všetko sa to vedomie sa akoby leje cez tie nosiče, cez nás a len preto, aby sa dialo pre nič iné. Iba nové teraz, nová skúsenosť, nový prežitok. Takto toto poskladané do tohto momentu a zase inak preskladané, inak. No, takže ja vlastne zdieľam pre tých, ktorí sa stretávame v takomto bode asi, že je to taký nečakaný bod zvratu, aspoň u mňa. Ja som si akoby myslela, že to už je všetko, to, čo som poznala donedávna. Vzorce, programy a nejaká cesta k dosiahnutiu ideálneho stavu života, ideálneho vzťahu, rodiny, práce, bývania. Že proste vlastne celom toho života je akoby všetko vylepšovať a že to je to blaho a naplnenie. No a tam niekde na tej ceste tým životom sa mi udialo, že to bolo prekuknuté, že je to trošku inak, že vlastne to naplnenie nikdy nepríde tým, že sa tam von niečo spravuje, naplňa, harmonizuje, vyľaďuje do úžasného stavu, ktorý, že von tam bude všetko urobené, dokončené tak úžasne, že mne potom bude dobre. A sa to vlastne ukázalo, že teda nielen cez mňa, ale aj cez ľudí, ktorých sprevádzam, že
buď niekto si naplnil úplne všetko, peniaze, prácu, rodinu, partnerstvo, všetko tak, ako by chcel, aj tak vlastne tá plnosť a ten pocit uvoľnenia do tu a teraz neprišiel. A zase niekomu cez to, že sa mu to vlastne všetko rozpadlo a všetko vlastne bolo neudržateľné a tak na prd, na hovno, že vlastne tiež prezrel, že vlastne už nemá na to síl znova vlastne začínať a niečo držať. A že tá plnosť vlastne nie je závislá od toho, či sa ti tam niečo darí alebo nedarí. A tam prišlo to rozpoznanie, teda u mňa, že, a ten taký šok, že všetko to, čo sme tu vlastne naučení dosahovať, je koncept. Aj to pekné je koncept, ako má vyzerať vedomý, naplnený vzťah, partnerstvo, sexualita, rodinný život, že niekto, práca, bývanie, životný štýl. A bolo uzreté a pochopené, že vlastne s tým stavom alebo s tou našou podstatou, kým skutočne sme, to vôbec akoby nesúvisí, že je to naozaj naučené, že máme žiť v páre, že máme tvoriť rodiny a máme chodiť spolu na výlety a máme spolu tráviť Vianoce a proste všetko to, čo poznáme. Čo neznamená, že nemáme, samozrejme, ale že to vlastne vôbec nesúvisí s našim bytím. Ono nemá žiadne kritériá tam von k tomu, aby sa prejavovalo. Ono sa prejavuje v podstate len momentálne a pre ten moment. Takže tam prišiel taký zvrat, keď sa rozpadla tá snaha niečo ladiť, niečo zvelaďovať, niečo niekam viesť. A odhalil sa vlastne ten prítomný moment, ktorý samozrejme som vždy chcela a hľadala, len vlastne skrz tú snahu som ho nevedela zachytiť, tá myseľ vlastne nedovolí prežívať naplno tú prítomnosť, pretože stále tam vnáša nejakú nespokojnosť, nejaké buď nové problémy na riešenie, alebo nové očakávania, ktoré by mali byť naplnené. A keď sa vlastne prezrie, ale to akože sa to samo udeje, že je zrazu akoby uvidené pre toho človeka, že to tak nie je, že to, čo tá myseľ neustále predkladá, vlastne vôbec nie je ani podstatné a je to priam neustály únik z toho, čo je. Tak keď je to prekuknuté a už sa to akoby nehrá, už sa neskáče na ponuky tej mysle, tých očakávaní, tých konceptov, tak a človek ostane so sebou, ostane v tom, čom je, aj keď je to niekedy nekomfortné, tak sa sám odhalí ten prítomný okamih, tá prítomnosť ako plne dostatočná, dostačujúca, naplnená taká, aká je. Čiže zmizne vlastne hodnotenie, pretože to hodnotenie spôsobovalo, že neustále vyhodnocovalo každý moment, každý vzťah, každého človeka, každú situáciu na základe samozrejme naučených kritérií, vzorcov, konceptov, podľa toho, z aké sme rodiny, z aké sme kultúry, aké tam máme tie svoje programiky. No a toto keď zmizne, tak ostáva to čisté holé žitie, bytie v tej jednoduchosti, v tom bezodporovom stave. Je veľmi zaujímavé, že to teraz tak zrazu prichádza a že stále viacej a viacej ľudí s tým rezonuje. Ja som samozrejme zbadala, že keď som začala vlastne inak zdieľať, ako to celé vnímam, tak som samozrejme zaznamenala nejaký odpor, či už na Facebooku alebo proste niekde. Pretože áno, je to zrazu akoby inak
a znie to akoby až opozitne k nejakým veciam, ktoré som vnímala, zdieľala predtým, alebo ktoré sa žijú, ktoré sa dejú. A tak som si hovorila, že no tak aj tak môžeme vždy len robiť to, čo robíme a tak ako to aktuálne cítime a vnímame a to som vedela vždy. Vždy to tak bolo. A že môžem byť len to, čo som, tam, kde som a nemám sa vôbec ani kde ponáhľať za niekým a niečo nejak dosiahnuť a ani sa nemôžem nejako umenšovať z toho, ako to vnímam a cítim a prispôsobovať a potlačať. Takže vždy som vedela, že nemôžem byť ani o trochu viac lepšia. Že sa to proste nedalo. Ale ani horšia. No a teda keď sa to tak ako dialo a deje, tak som rátala s tým, že dobre, tak budem akoby lebo vtedy mi veľa ľudí rozumelo v tom mezo, veľmi veľa. Bolo to také, že no proste, že veľa ľudí chodilo. Aj na terapie, aj na semináre, aj ma ako keby počúvali alebo sledovali alebo tak. No a teraz som si hovorila, že dobre, no tak však budem to zdieľať pre tých, ktorým to bude rezonovať a je to úplne jedno, koľky to sú, ale videla som, že sú. No ale teraz vidím, že ich je stále viac a viac tých ľudí, ktorým vlastne to prichádza tak ako mne. A že to zrazu začínajú vnímať zvnútra, že sa nám to vlastne deje. Takže uvidíme, čo bude. Uvidíme, čo bude za pol roka, za rok, za 2, že ako sa to bude vlastne celé vyvíjať, ale pre mňa je to také zaujímavé v tom, že sa to tak naraz ako keby sa kolektívne otvorilo nejaké pole, nejaká kapsula, nejaká vlna, ktorá ako keby tu bola nejaká vlna, ktorú sme nechytali. Asi to už bola teda, sem tam ju niekto chytal, samozrejme aj v minulosti, ale teraz zrazu ako keby sme naše antenky, alebo jak to povedať, zrazu ako keby to chytáme, ten signál. Veľa ľudí, že sa nám to proste znútra deje. A čo sa nám teda deje, však to, čo zdieľame tu dokola. A to je, že sa vyčerpala tá myseľ, vyčerpala sa tá osobnosť, vyčerpalo sa to ego. No a samozrejme sa to prejavuje u tých ľudí, že buď už sa nevedia v ničom poprieť, alebo sa nevedia do ničoho nanútiť, znásilniť kvôli žiadnym konceptom už. Či nejakým rodinným, či nejakým spoločenským, alebo nejakým ezoterickým. Hej? Že všetko, ako by človek, čo si myslel, tak vidí, že to úplne jedno, čo si myslel, ale že tá, a neviem ani ako to nazvať, či tá pravda zvnútra, či to bytie, či tá jednoduchosť, prirodzenosť, že sa proste zvnútra sama deje a naplňa nás a sa to proste samo deje, že človek sa nevie už ani do tých vzorcov donútiť, jak predtým ich musel hrať, alebo aj chcel, potom ich musel a teraz už ani nevie, hej, že sa proste tie všetky koncepty rozpadajú a človek už nechce ani nič počúvať, ani čítať, ani už nechce, aby mu niekto hovoril, čo má robiť, ako má robiť. No a to je podľa mňa super stav, pretože tam už sa ide do tej plnej autenticity a človek ustupuje tým chcením a snažením sa niečo nejak prerábať a dosahovať, aby si niečo naplnil, aby niekomu niečo naplnil. A dá sa povedať, že tá snaha, tá osobnosť, to ego rezignovalo a povedala si, no tak dobre, tak ukáž život, že čo je tu teda pre mňa nachystané, pre mňa konkrétne.
Takže je tam také prijatie toho, ako sa to všetko deje a s tým prichádza ale obrovské uvoľnenie v tom živote. Už nie je nutná žiadna snaha a hlavne nekoná sa žiadna vina, žiadne výčitky, žiadne selhání. No a najkrajšie je potom, keď si to človek, chcela som povedať, dovolí, ale nemá si čo dovoliť, lebo sa mu to samo deje. Samo sa to znútra dovoluje a nepúšťa to už inak. Tak objavuje vlastne tú prítomnosť. Za mňa to je akoby tá najkrajšia fáza aj u mňa, že ten deň sa ukáže, aký má byť, alebo aký je. Tie vzťahy sa ukazujú, aké sú, s kým to rezonuje. Spolupráce nejaké, momenty, chvíle. Takže prichádza nejaký deň, čo tam bolo v tom kalendári a buď sa to zrazu už ukazuje a ako to bude vyzerať a čo a už zrazu tam tá energia zbiera a už sa to ukazuje, že to bude a krásne to bude. Alebo sa ukazuje, že tam bolo dačo v kalendári, ale nejako sa to proste vyškrtne, ale sa to proste neudeje. A zároveň tam nie je už žiadne hodnotenie, že niečo sa neudialo a niečo by sa malo udiať, že to je úplne pustené. A keď sa niečo teda udeje, tak je tam vďačnosť, že sa to udeje. Že pre mňa, jak s Myškou sme sa ocitli v tom Portugalsku, akí ľudia tam boli, ako to celé prebehlo, to len človek pozerá, hej. Že to sa nedá dotlačiť, to sa nedá vymyslieť, to sa nedá na silu, aby dačo také vzniklo. To sa proste chcelo udiať. Alebo s kamoškami sme robili roky festivály, boli to také náročné organizácie, neviem čo. A teraz zase prišla chuť urobiť festival a najprv ťažko sa hľadal priestor, ťažká komunikácia. A tak sme si povedali, takto sa nám to už nechce, že no tak buď nájdeme niečo, kde to pôjde ľahko, alebo tak to nebude. A boli sme s tým v pohode, že tak to nebude. A zrazu ťuk, mega priestor, úžasný. Zrazu aj tak neskôr sme to dali, úplne sa to naplnilo, že už ani noha by sa tam neušla ďalšia do toho priestoru. Celý deň v radosti, v plynutí, každá sme robili to, čo máme radi, ženy, také, že nebolo čo, jak všetky sme boli na jednej frekvencii, na jednej vlne. Bolo, prišli sme, užili sme si a bolo potom, hej, takže je tam čistá radosť za to, keď niečo sa udeje, je tam ľahkosť v tom, keď sa niečo nemá udiať. Veľa vecí sa toho roku aj porozpadalo, čo vnímam. Nejaké akcie, projekty, spolupráce, kde niečo bolo akoby držané z toho zvyku, že to je dobre to funguje, ale bola tam nejaká nerovnováha alebo nejaké prispôsobovanie sa, potlačenie sa z oboch strán. Tak sa to porozpadalo, ale nie je tam žiadny, môže byť chvíľkový sentiment, že škoda, že to bolo pekné, ale je tam obrovská ľahkosť, že je to naplnené. Že zrazu je presne vidieť, keď už je niečo hotovo. A veľa vecí môže prebiehať veľmi rýchlo, nejaké návštevy, stretnutia, akcie, kontakty, niečo sa s niekým prepojí, na chvíľu úplne sa tam všetko dozdá, čo má a za chvíľu je hotovo, nie je nič, nikde treba dlhšie ostávať, niečo ako sa dakedy, proste všetko bolo dlho. Všetko je také akoby rýchle, intenzívne, naplnené, keď to je a hneď je vidno, keď je niečo hotovo. Ono by sa takedy povedalo predtým ezotericky, že treba vedieť púšťať veci, ale vlastne není čo púšťať, lebo my vlastne nič nedržíme. Není čoho sa vzdať, lebo nič nevlastníme. Nič nebudujeme, takže sa nemá čo zosypať. Takže je tam vlastne vďačnosť za akékoľvek priateľstvo, hej? Že niektoré priateľstvá mohli byť úplne že nádherné, plnohodnotné a zrazu sa rozpoja a nikto není na vine, vôbec nikto. Proste sa naplnilo a zrazu sa tie životy, rieky života lejú inými smermi.
potom sa zase môžu zliať, na chvíľu poplávame spolu a zase sa môžu odpojiť. A zároveň v tej slobode je obrovská krása, že nikoho nevlastníme, nemusíme sa vôbec prispôsobovať, potlačať a nikto není zlý. Konečne už nikto není zlý, pretože každý je najlepší, ako môže byť, tak ako je. A s tými druhými to buď v danom čase priestore rezonuje, sa to prepája, alebo práve nerezonuje. A každý len si naplňa to, ako ho to vedie. To, čo si má naplniť v tom danom momente. A to je krásne na tom živote, v tej slobode a v jednoduchosti, že tam už nie sú ani lipnutia, ani očakávania, ani na seba, ani na druhých. Mi takto zase napíše, že som taká unavená. No tá som. Normálne som unavená. A ani nemám byť z čoho dokonca. To je na tom najlepšie. Že v tej jednoduchosti, jak konečne už sa rozpadol ten naučený program hľadať neustále príčinu a následok, tak to už konečne není. Čokoľvek sa deje, lebo sa to teraz deje. Keď sa to dodeje, tak sa to dodeje a je to úplne v poriadku. Či je to nejaká emócia, či sa objaví nejaký smútok, alebo hnev, alebo nejaká únava, alebo prílev energie. Keď niekto má chuť čokoľvek robiť, potom zrazu má chuť len tak byť a nič nerobiť, všetko je v poriadku. Není to o tom, že ten je lenivý a ten je hyperaktívny a ten je neviem aký. Všetko a každý sa prejavuje tak, ako je naprogramovaný, čo sa tam proste, čo tam je nastavené. No a zároveň sa programiky aj rozpadajú, potom sa zase deje inak. A to je tiež videné. A nikto není zlý za niečo. Ani lepší, ani horší, ani vedomejší, ani chladnejší, ani teplejší, ani odmeranejší, ani egoistickejší, ani nejakejší. Proste každý sa prejavuje tak, ako sa prejavuje, ako sa to vedomie cez neho proste chce prejaviť cez tie jeho súradnice. A zároveň je videné, že to absolútne dokonalé, tak ako to je nastavené. Tá jedinečnosť je proste dokonalá. Čo je zaujímavé, že som našla také video takého psychiatra českého, ktorý vlastne, akože mňa nikdy nebavili tieto vývojové a vedecké nejaké proste videá, informácie. Ale on tam akoby vysvetľuje celé, ako sa vyvíjalo vedomie, hej, že tí ľudia opočloveci, či čo to sme to boli, neandertálci, že sme boli niečo ako takí mravci, že bolo vlastne jednotné vedomie cez tú tlupu a ako sa pomaličky vlastne oddelovalo do ja som, ty si, hej, ako pomaličky sa zrazu udialo, že sa by to začala sama seba vnímať ako individualita. A je tam celý vývoj toho vedomia, ako sa vlastne z toho rozšíreného vedomia stiahlo do toho ja som. A ako sa tam vlastne diali tie programy, ako žiť v páre, ako žiť v rodine, spoločensky, ako sa to ako keby do tých krásnych veľkolepých konceptov žitia spoločnosti, v mestách, v komunitách, náboženstvo, ako sa to vedomie vlastne prejavovalo a vyvíjalo skrz to všetko, čo sa dialo akoby ľudstvu. No a teraz my sme len vlastne súčasťou, že jak sa to vedomie konečne oddelilo, naplno si užilo toho tvorcu, že to sa to nedeje len nám akože v tom maličkom skrátenom našom životiku, ale skrz to celé ľudstvo. A teraz sa zase skrz niekoľkých, ktorí to tak cítia cez nejakú masičku ľudí, zase to vedomie akoby, jak bolo stiahnuté do toho ja som a do toho egoického vnímania
sťahovačného, že všetko sa sťahuje vlastne ku mne a všetkého braného osobne, tak sa to zase akoby rozbíja, ten koncept toho ja som. A zase je to možné vnímať, ale už s tými nádhernými skúsenosťami, ktoré tam sú zapísané v tom vedomí alebo v tých cestách, tých XY životov, prežitkov, tak sa zase akoby zase z toho úzkeho sa tak akoby rozpína a zase je možné ho vnímať ako ten prúd toho vedomia, ktorý sa vlastne deje bez už toho ja som, bez toho, že ja to robím, ja to tvorím, ale že sa to akoby deje cezo mňa a cez nás, ako nás to spája, prepája, či v tých rodinách, priateľstvách, spoluprácach, v komunitách, v živote. Takže my sme len súčasťou evolúcie, ktorá sa nejako zase cez nás leje, premieňa a objavuje sama. A my môžeme byť pri tom. Tam bolo, v tom dokumente on hovoril, že keď prvý raz človek nakreslil seba na stenu, lebo však neboli zrkadlá, a zrazu prvý raz bol prenos. Aha, že toto je tá jedinečná bytosť. Ja som, ty si, hej? A tam akoby prišlo, tak si zoberte, že tí, čo prvý raz nakreslili tú bytosť, alebo keď prvý raz pochovali vlastne mŕtvolu, hej? Lebo však zvieratá sa len tak nechávajú, a že dôležitým bodom vo vývine toho vedomia bolo, keď sa začali akože ten koncept tej bytosti a toho posmrtného života, toho, že sa vlastne začal ten rituál toho pochovávania, tak nejakí prví pochovávali, no tak tí ostatní pozerali, že čo im hrabe, že prečo tí pochovávajú tieto zdochliny, hej. Takže aj teraz je to také strašne čudné, že čo títo splietajú, že nie sme, keď sme a že čo je to za blbosť, že si to netvoríme, keď jasne vidím, že som si to stvoril. Veď ja som sa rozhodol, že idem do posilovni, že nebudem mať 100 kg, že idem a budem cvičiť, hej. Takže ja to chápem, že to môže strašne naštvať, pretože to vyzerá ako totálna blbosť, čo sa tu zdieľa. Že sa o ničom nerozhodujeme, že sa cez nás deje a že vlastne nie sme tí tvorcovia. To znie ako strašne primitívne, naivne, utopisticko, neviem ako. takže tak, no ale keď to niekto raz má tú skúsenosť, tak čo má robiť? Proste keď sa to tak deje práve teraz a mnohí to tak prežívajú a nevedia to vysvetliť ani doma, ani kamarátkam, iným EZO. To nevysvetlíš proste, že čo sa to v tebe deje, že ako to môžeš zrazu vnímať inak. To nevysvetlíš proste. No ale ja to viem, nie že viem vysvetliť, ale mne to není čudné preto, lebo ja už som to dlho vlastne vnímala skrz to, že som akože mala to naplnenie v tom poslaní, hej, že proste plné semináre, menili sa tým ľuďom tie životy, menili sa im tie témy, dlho nevedeli nájsť partnera, zrazu našli, nemohli mať dieťa, otehotneli, nevedeli v tej práci, hej, že sa naozaj tie veci diali. Lenže ja som absolútne vedela, že ja za to vôbec kniha Alchymia ženy, dodnes mi ženy píšu, ako im zmenila život. Absolútne za to nemôžem, pretože koľko ľudí by chcelo napísať knihu, aj začne, nedopíše. Mne prišiel Pálko Bariča, ktorý mi ju vydal. Na tej semináre má jedna kamarátka stále, že ona počká, kým ja spravím. Tak hovorím, skúsim, napísal som, prišli ľudia, dialo sa. Ja som tam len bola. Ja som len sedela, hovorila som, čo som si myslela, že mám hovoriť a diali sa tie veci, takže ja som plne vedela, že tak ako je niekto pôrodná baba, asistentka, ľudia sú jej vďační, že ona za to nemôže, že tam je a že ten život jej toto nachystal a že sa jej to dá byť pri tých pôrodoch a podržať tie pôrody proste a že sa dejú úžasné veci. Takisto proste, že niekto dokáže vyštudovať neurochirurgiu a proste robiť také brutálne práce, hej. To všetko sú tie predispozície, všetko je to tam už nastavené a v tom príbehu to tak bolo, že to proste vyjde a človek tam zohrá tú rolu v tých situáciách, v tých príbehoch a nedotlačil by to. Keby to tam nebolo, keby si niekto niečo vymyslel inak, ako to tam má, no ja keby som si vymyslela, čo by som si mohla vymyslieť, ja by som chcela byť surferka v Austrálii alebo proste, ja neviem.
nejaká herečka v Amerike, alebo proste, hej, že ty si môžeš niečo vymyslieť, ale to ty nevieš sa dotlačiť a preskladať celú všetko, aby si proste, že si niečo vymyslíš a budeš to. Keď niekto to tak má, že mu príde impuls a naozaj sa niečo také stane, tak to je, že to bolo súčasťou toho príbehu, že mu to všetko zapadne. Takisto v tých super premenách, veď plno ľudí, ktorí trpí obezitou, tak by strašne chcelo, prečo by nechcelo, hej, tak možno niektorí nechcú, ale veľmi veľa by chcelo, že ja teraz pôjdem a ja to dám a budem chodiť do tej posielky, zmením tú stravu. Ale ich to proste nepustí. Proste ich to nepustí a niekoho to pustí, niekoho to naozaj pustí, že spraví tú super premenu a že z tých strašne veľa kíl a proste schudne a je to, niekoho je to súčasťou príbehu, že sa to proste nestane a niekoho súčasťou príbehu, že to sa to stane. Takisto veci v mojom živote, ktoré by som mohla považovať za zlyhanie, či už rozvod, alebo alkoholizmus v puberte, alebo proste obličkové kamene. Keď sa na to pozriem, to bolo nastavené. Tam ja sa vôbec necítim zlyhaná. Pretože keď som si toho muža brala, presne viem, v akom som bola rozpoložení, v akej úrovni vedomia, vnímania seba, hodnoty, všetkého, z akého tam, keby to nebol on, tak by to bol iný ten istý, cez kopírák. Tam to bolo úplne nastavené, že ja budem piť, že budem chlastať, že to bude ten spôsob, akým sa vyrovnám s tým, čo sa mi bude dialo, alebo... Takže nemôžeme za to, ani za to dobré, ani za to zlé. Není si ako pripísať úspechy ani neúspechy. Jediné, čo teda vnímam, je, že čo máme, ako v tom celom, je, že sme pri tom. A keď to prežívame, tak to môže sa okresať na tých pár šťastných chvíľ, keď sa darí a všetko ostatné môžeme, keď je tamto stotožnenie a všetko ostatné môžeme brať ako naše zlyhanie. Alebo to môžeme celé brať z tej nuly. Že teraz sa deje to, čo sa javí ako úspech, teraz sa javí, že toto je ako neúspech, ale to je len to hodnotenie mysli, pretože pre to vedomie nie je nič viac a menej. Naozaj, keď niekto... Ja si veľmi cením úžasných zubárov, veľmi. Pretože som mala takedy traumy zo zubára, proste jedna úžasná Ali Felsegi, pozdravím, Krasnodent, ma vyliečila z traumy zo zubára, čiže pre mňa je to... Ona bola zubársky boh. Ale čo som tých chcela povedať? Jaj? Ale o čo je ona viac ako nejaká iná žena, čo bola mamička doma a nezachraňovala ľudí od zubov bolavých, ale proste len vychovala len, hej, nejaké dieťa, varila tam doma, starala sa domácnosť. Alebo niektorá iná žena, ktorá proste, hej, bola poštárka. Hej, zachránila som vám poštu. Takže skrz to bytie vôbec není hodnotené niečo, že je viac alebo menej. Každý proste robí to, kde je, tak ako má byť a je to všetko dokonale. Dokonale v tom, že to tam takto bolo nachystané. No a to som chcela povedať, že keď vlastne už tam není stotožňovanie sa s tou osobou, tak vlastne už není nič prežívané ako lepšie a horšie. To znamená, už konečne nie sú tie dni, že toto sú tie úspešné dni, toto sú tie neúspešné dni. Hej, tam by sa to dalo ukázať na tých spevákoch a na tých hercoch a na tých slávnych osobnostiach, ktorí vlastne lipli len na tom úspechu a ich všetko, kde nebol úspech, tak bol proste prepad. Vlastne to, za čo oni nemôžu, ale to je to uviaznutie v tom príbehu. Takže to, čo sa nám aktuálne deje, že je akoby odpojenie od toho nášho príbehu, už to není brané, ako že sme to my stvorili, ale cez nás sa ten príbeh proste odžíval, písal. A to je to uvoľnenie. A potom prezretí toho príbehu a toho stotožnenia prichádza ten uvoľnený život bez vzťahovania sa k tomu, čo sa teda cez nás deje. No a to aj tam v mojej sekcii som to vlastne porovnávala k tomu, že veľa starých ľudí, hej, že prídeš na dôchodok a už vlastne nemáš kde ísť, nemáš sa kde o čo snažiť, nemáš ešte v čom chcieť uspieť a zrazu tí starí ľudia, čím sú bližšie k smrti, tým viac sa ocitávajú vlastne v tej prítomnosti a ten obyčajný stereotyp, že ráno vyjde slnko, že
ideš bosými nožičkami do travičky, že si dáš tú kávičku, že si dáš svoju obľúbenú polievočku. To všetko je absolútne dosť, že uvidíš to vnúčatko. Hej, už tam nemáš tlaky, že by si mal tlačiť do detí, čo nehovorím, že nie sú takí starí ľudia, čo ešte odžívajú tam naplno si svoje drámičky, ale naozaj už tých pár rokov keď je silná psychika, tak jasné, sú to schopní ešte hrať aj posledné roky života, ale naozaj už tam, keď už sa tá smrť blíži, tak tam je absolútne uvoľnenie, absolútna odovzdanosť a presne si pamätám mojho starkého ten posledný rok, 2, on stále na oslavách plakal dojatím, on nás len pozoroval, on len pozeral na nás ako na Boží zázrak. On proste, hoci kedy ma zavolal a povedal mi, že ty si taká úžasná, to mi povedal. Proste v tých očiach bola iba dojatie a pokora. Takže v podstate toto sa nám deje, ale síce ešte máme nejaký čas pred sebou, ale v podstate ostalo len čisté vnímanie bez usilovania, bez snahy prerábať ten život a ostalo také obyčajné vnímanie a že naozaj na všetko pozeráme ako na taký zázrak, že teraz to konečne vidím všetko dostatočne a nie stále to mysel niečo chce s tým robiť. Vtáčik prišiel. No. A niekto mi minule vyčítal, že spomínam svoje akcie vo videách, lenže keď som bola malá, chodila som do kostola, tak aj tam na konci omši vždy povedali a štvrtok bude zelený štvrtok a taká omša o tej a vtedy bude to a to. A celý program sa tam dával a moja starka z toho mala radosť, však aspoň vedela, že čo bude, nemusela to hľadať, dať po papierikoch napísané. Takže ja si myslím, že to je úplne normálne. Aj však nie každý je na Facebooku alebo na Instagrame, alebo kde to vlastne zdieľame. Takže ja určite si budem pokračovať v tomto. Takže kto by chcel, na budúci týždeň máme s Myškou Zdráhalovou, ale stále neviem, myslím, že je to štvrtok 20. v stredu. Je to stredu 20. Budeme mať v Banskej Bystrici v reštaurácii Olivou besedu, na čo sa veľmi teším. Môžete sa prihlásiť na mojej stránke www.mabiunga.sk. No a potom budeme mať až na konci septembra s Myškou pobyt na Orave. No a ja budem mať také, čo by sa ešte dalo prihlásiť, tak budem mať svoju bielu sovu, to je 3-mesačné živé sprevádzanie, 3 víkendy. V podstate toto, čo tu zdieľam na mojom kanáli, a to budem mať v Banskej Bystrici na jeseň, ale aj v Prahe na jar. Bude moja prvá sova živá v Čechách, pre Čechov, alebo pre Slovákov žijúcich v Čechách, lebo som tam mala ten pôvodný terapeutický a boli tam aj Slovenky žijúce v Čechách. Takže to už nájdete aj tú Prahu na mojej stránke. No ale ešte pár miest máme aj do Banskej Bystrici. Na tú sovu život v jednoduchosti. Je to normálne pre hoci koho, kto si tam chce rozpoznať, čo je vzorec a kým naozaj sme. Ale je to aj pre terapeutov. Častokrát sa stáva, že chodia terapeuti, ktorí už práve neviem, ako to teraz v rýchlosti povedať, ale cítia, že potrebujú taký ako nový prístup v tých terapiách a už ísť do tej ľahkosti. A práve na tej sove sa im to premení, čo neznamená, že sa zdajú tých svojich starých techník, niektorých áno, ale niektoré práve, že im ešte viac ukážu ten svoj význam, pretože dôležitý je ten podklad, z akého bodu to robíš a už čo, cez aký spôsob, tak to cez každého toho jeho jedinečný. Čiže tie skúsenosti, ktoré človek má aj z minulosti, z iných tých techník alebo sprevádzania, tak oni sa len akoby počiarknú tým a trošku sa preskladajú do väčšej jednoduchosti. Takže je to aj pre terapeutov, tá biela sova. No však potom ešte spomeniem, teraz ma nenapadá, že čo. Ešte viem, že budeme mať s Myškou a s Pavlom 11.11. besedu v Bratislave. Tak prajem vám ešte krásny august. Ja milujem august, lebo som Leo. August je môj mesiac.
kvitnú ruže. Dá sa byť von. Tak pozdravujem vás. Ahojte.